S letnými prázdninami sa skončili aj akcie na Kamenci. Tá posledná sa uskutočnila počas uplynulého víkendu. Cítiš tie vibrácie, pozitívnu energiu? O tom toto je, Diskotéku na Zemplínskej šírave v rekreačnej oblasti Kamenec počas jubilejného 10. ročníka navštívili tisícky návštevníkov. Rekordy lámala najmä obľúbená Ibiza Party. Akcie na Kamenci preto túto sezónu zožali mimoriadny úspech. S prázdninami a s týmito diskotékami sa prišli rozlúčiť opäť tisícky fanúšikov. Prišiel som sa rozlúčiť s týmto letom 2012, lebo je to fakt super leto. Si sa zbehol veľmi rýchlo, ale bolo proste asi najlepšie moje leto v mojom živote, takže preto som sa tu prišiel rozlúčiť a poďakovať tomuto roku za to, že sme tu mohli byť a že sme sa tu užívali na šírave v Kamenci. Bolo veľmi dobré. Na tých pár party bolo veľmi dobré. Väčšinu leta som bol na šírave alebo na domaší. Veľmi sa mi páčila Ibiza Party 2012, na ktorej bolo viac ako 6 000 ľudí, proste zabavil som sa tu ako nikdy predtým. Penová party, toto je úplne najlepšia. Penová, jednoznačne aj Ibiza. Mali sme v podstate 10. ročník a tým, že bol okruhy, bol výnimočný bol aj svojou návštevnosťou a aj návštevnosťou v podstate Ibizy, ktorá bola nielen top akciou tohto leta, ale bola top akciou za 10 rokov fungovania motela Kamenec. Aj na rozlúčkovej party sa návštevníci mali na čo tešiť. Na dnešnej akcii máme pripravený open air stage, tak ako na každej rozlúčke. Takou špecialitou je mega ohňostroj, ktorý bude podstatne väčší ako boli ohňostroje na iných party, dokonca je to väčší ohňostroj ako bol na Ibize. S letom sa na Kamenci rozlúčili aj DJ-i, ktorí túto sezónu hrávali. DJ Robin, Bongoman Elise aj DJ EKG. Čo do budúcna chceme viacej, aby sa rozrastalo, tak to sú afterparty, ktoré sme robili. A hlavne do budúcna, čo je naša vízia tu na moteli, aby sa hrávalo už aj cez deň. Hudba, tanec, gogo tanečnice, ohňostroj, tisícky ľudí a výborná atmosféra. Aj takéto boli tohtoročné akcie na Kamenci. Kamenec zatvoril svoje brány. Na jeho akcie sa môžeme tešiť opäť o rok. Pre televíziu Zemplín Anna Činčárová.